Ahojte milí suchozemci. Väčšina z vás určite pozná pirátov z filmov, z kníh, po prípade ako masky, za ktoré ste sa prezliekali na karneval. Lenže piráti to nie sú iba rozprávkové bytosti z knížiek a už vôbec nie sú fikciou. Príbehy z minulosti nám o nich prezradzajú viac než len honby za pokladmi, popíjanie rumu s papagájom na ramene a páskou cez oko. Pirátstvo je rovnako staré ako lodná doprava a to, čo nám o ňom hovoria dejiny, sa dozviete v dnešnom videu. Inak toto video sa vám na prvý pohľad môže zdať ako moje ďalšie bežné video, ale nebude to úplne tak. Určite ste už zaregistrovali, že je medzi vami viac ukrajinských detí a niektoré sú možno aj vašimi novými spolužiakmi. No a ja by som bola rada, keby aj oni rozumeli mojim videám a mohli sa s vami potom o nich rozprávať. Telekom vymyslel projekt, alebo lepšie povedané aktivitu, a ja som sa s radosťou pridala. Z vybraných slovenských influencerov sa rozhodli spraviť influencerov, aby sa ukrajinské deti mohli zdokonaliť v slovenčine a učiť sa ju zábavnejšou formou. Vďaka tomu uvidíte v niektorých mojich videách ukrajinské titulky a v dnešnom videu sa ešte k tomu navyše pri niektorých slovenských notoricky známych slovných spojeniach aj na moment pristavím a deťom z Ukrajiny vysvetlím ich význam. A teraz už poďme naspäť k našim pirátom. Ľudia prepravovali tovar a cennosti od nepamäti. A nielen po súši, ale aj na vode. Rovnako ako existoval obchod a zaužívané trasy, po ktorých sa tovar prepravoval, existovali aj ľudia, ktorí obchodníkov okrádali alebo si ich rovno brali za rukojemníkov. Piráti. Toto slovo pochádza z gréčtiny a znamená kohokoľvek, kto sa o niečo pokúša. Postupom času sa ním začalo označovať ktokoľvek, kto sa zaoberal lúpežami na súši alebo na mori. Prvé zmienky o pirátstve máme už v staroveku. Od 2. do 1. storočia pred našim letopočtom robili najväčšiu neplechu kilikijskí piráti. Tvorila ich veľká skupina žoldnierov veteránov a vďaka tomu boli úspešní desiatky rokov. Skromnosť nikdy nebola cnosťou pirátov, práve že naopak. Veľmi radi si mastili vrecka na úkor cudzích. Deti, ktoré toto slovné spojenie nepoznajú, frázu mastiť si vrecká na Slovensku používame vtedy, keď chceme povedať, že niekto získal väčší obnos bohatstva, po prípade sa obohacuje nečestným spôsobom. Rímska ríša bola dlhú dobu dominantnou mocnosťou v Stredomorí a svoje provincie potrebovala zásobovať obilím. Piráti často prepadali takéto ich zásielky obilia a sem tam aj niekoho uniesli. Ich najznámejším rukojemníkom sa stal samotný Gaius Julius Caesar. Keď mal 25 rokov, uniesli ho kilikijskí piráti a pýtali si za ňo 20 talentov striebra ako výkupné. Cezar sa im vraj vysmiel s tým, že si za ňo pýtajú málo a ohodnotil sa na 50 talentov. Po svojom prepustení ich zajal a nechal popraviť. V roku 67 pred našim letopočtom bolo pirátstvo už tak vážnym problémom v celom Stredomorí, že rímskemu generálovi Gneovi Pompejovi udelili Lex Gabinia, právomoc, ktorou získal absolútnu kontrolu nad Stredozemným morom a tak sa pustil do boja s pirátstvom. S pirátmi takmer úplne skoncoval za necelé 3 mesiace. Avšak nie popravami, ale presídlovaním. Tým, ktorí predtým drancovali a kradli na mori, pridelil pôdu, pretože chápal, že príčinou pirátstva bola chudoba a nedostatočné výhliadky na život. A keďže chudoba trápila ľudí vo všetkých historických epochách a na každom kontinente či prímorskej oblasti, tak pirátstvo pretrvalo aj naďalej. Najviac sa však rozmohlo medzi 16. a 18. storočím, kedy začalo byť tolerované a podporované od jednotlivých štátov. A nielen, že sa lode v tomto období stali modernejšími a silnejšími, ale začalo sa aj s používaním nebezpečnejších zbraní. Okrem iného pribudlo aj množstvo pokladov a cenností, ktoré sa dali získať prostredníctvom námorných objavov. 2 roky potom, čo Kolumbus dorazil do Ameriky, Španielsko a Portugalsko podpísali zmluvu z Tordesillas. Tá určovala novú deliacu líniu všetkých novoobjavených území. A ostatné krajiny, ako napríklad Francúzsko, Anglicko či Nizozemsko, nechali s prázdnymi rukami. Viete, tieto krajiny boli ešte v tom čase v porovnaní so Španielskom veľmi malými hráčmi na mori. Začiatkom 16. storočia Španielsko už hromadne dovážalo zlato a iné bohatstvo z nového sveta. A to bez povšimnutia zvyšku Európy. Takmer.
V roku 1523 francúzsky námorník Jean Fleury prepadol 3 španielske karavely nedaleko portugalského pobrežia. Hľadal na nich zásilky cukru a tabaku, no na lodiach objavil niečo iné. Zlato v nemerateľnom množstve. Správa o zlate na španielských lodiach sa rozšírila naozaj rýchlo a na transatlantickú obchodnú cestu prilákala pirátov. Španielske koloniálne bohatstvo bolo trňom v oku ostatným veľmociam. Decká, ak počujete toto slovné spojenie po prvýkrát a nerozumiete mu, byť trňom v oku na Slovensku používame vtedy, keď nám niekto prekáža alebo vadí. Francúzski či anglickí panovníci si dokonca začali prenajímať pirátov do vlastných služieb. Oficiálne im povolili prepadať nepriateľské lode a dalo by sa povedať, že v tomto období si pirátstvo začalo zažívať zlatý vek, pretože bolo aj štátom podporované. Normálne sa z nich stali legálni súkromníci, morskí vlci, bukanieri, ako chcete, jednoducho terorizovali svojich nepriateľov. Jedným z najznámejších bol Sir Francis Drake. Pre Španielov obyčajný pirát, pre Angličanov hrdina. Kráľovná Alžbeta I ho dokonca pasovala za rytiera. Drake skupoval malé člny, aby mohol plávať aj po pobreží, skrýval sa v zátokách, do svojich služieb bral drobných zločincov alebo otrokov na úteku. Okolo roku 1570 vyplienil španielske koloniálne prístavy v Amerike a stal sa ich nočnou morou. O 7 rokov neskôr ho už sponzorovali aj niektorí šľachtici a kráľovna chcela, aby našiel krajiny, ktoré by mohli byť vhodnými odbytiskami pre anglický tovar. Neoficiálna verzia však bola taká, že aj naďalej mal drancovať španielske osady, podpaľovať im lode a kradnúť zlato a striebro. Drake sa stal druhým človekom, ktorý oboplával zem a Anglicku zaistil neuveriteľné bohatstvo. Okolo roku 1700 začal zlatý vek pirátstva v Karibiku. Tento región ponúkal príležitosti na rýchle zbohatnutie v obchode s cukrom. No začali sa tu zhromažďovať aj opustení námorníci, otroci na úteku, farmári, ale aj ľudia bez pôdy. Vo všeobecnosti všetci tí, ktorí nemali čo stratiť. Poháňal ich hlad a nejasná budúcnosť. Usadili sa preto v pirátskych brlohoch na Jamajke a jedným z nich bol aj charizmatický Henry Morgan. Pravidelne organizoval zo svojej základne v Port Royal najazdy na španielskú lodnú dopravu a osady. Dodržiaval a aj doplnil pravidla správania sa pre pirátov, alebo teda ten povestný pirátsky kódex. Naozaj to existovalo a nie je to iba výmysel z filmu Piráti z Karibiku. Pirátsky kódex obsahoval aj detailný popis spôsobu prerozdeľovania koristí medzi pirátmi. V roku 1671 Morgan vyplienil Panama City, v Anglicku ho neskôr zatkli a ich hneď omilostili, aby paradoxne ako viceguvernér Jamajky zabezpečil právo a poriadok a vyhnal pirátov z oblasti. A to, že istá značka rumu nesie jeho meno, nie je veru náhoda. Morgan bol ťažký alkoholik a pravdepodobne zomrel na zlyhanie pečene. Závislosť od alkoholu bola chorobou z povolania pirátov. Ďalším kultovým pirátom a pravdepodobne aj alkoholikom bol Edward Teach, známy aj ako Blackbeard kvôli svojej dlhej čiernej brade. Dal si záležať na tom, aby jeho zjav už preventívne šíril strach a hrôzu. Údajne nosil vo vlasoch a v brade zapletené delostrelecké zápalnice. No a nemal príliš slávny koniec. Vystopovalo ho kráľovské námorníctvo a brutálne ho zmasakrovali. Mimochodom, väčšina pirátov mala krátky život a keď nezahynuli pri nejakej bitke ako Blackbeard, tak dostali trest smrti. Ich životný štýl sa preto niesol v znamení pôžitkov a rýchleho užívania nakradnutého bohatstva, keďže dôchodok na nich určite nečakal. Utracali najmä za alkohol v krčmách a vo verejných domoch. Ženy mali na palubu lodí vstup vo všeobecnosti zakázaný, avšak existovali aj pirátky, ktoré v kriminalite vôbec nezaostávali za svojimi mužskými náprotivkami. Anne Bonny, írska pirátka pôsobiaca v Karibiku, sa dlhé roky prezliekala za muža a prepadávala lode po boku svojho milenca, kapitána Kellika Rackhama. Okrem toho sa hovorí, že mala vzťah aj s inou pirátkou, Mary Read. V roku 1720 Anne Bonny chytili na základe poverenia guvernéra Jamajky a celú jej partu odsúdili na trest smrti obesení. Bonny bola v tom čase tehotná, o jej smrti neexistuje žiaden záznam a dodnes sa špekuluje, či ju kvôli tehotenstvu ušetrili
alebo jednoducho vzala nohy na plecia. Musí byť náročné predstaviť si, aké to je vziať vlastné nohy na plecia a asi to ani nie je fyzicky možné, ale pre tých z vás, ktorí tejto fráze nerozumiete, na Slovensku týmto slovným spojením vziať nohy na plecia obrazne myslíme, že daný človek veľmi rýchlo utiekol z miesta. Bonnie zmizla bez stopy a už nikdy o nej nikto nepočul. Približne v rovnakom čase sa vo svete začala meniť politická situácia. Veľmoci sa spoliehali čoraz viac na slušný a najmä poctivý obchod. Dobre vybavené vojnové lode prenasledovali pirátov po moriach. Na súši sa piráti museli vysporiadať s lovcami odmien, strácali svoje čiastočné privilégia a zmluvy s panovníkmi. Mŕtvoly pirátov zrazu viseli na otvorenom priestranstve pri vchode do každého prístavu. Posledným veľkým pirátom bol Velšan Bartholomew Roberts. K pirátstvu ho priviedla slabá mzda v obchodnom námorníctve a nemožnosť povýšiť na kapitána. Jeho navigačné schopnosti však boli legendárne. Presnú polohu vedel určovať pomocou hviezd a bol prvý, kto si osvojil variant pirátskej vlajky s lebkou a prekríženými kosťami. Vždy bol veľmi dobre oblečený a upravený, nosil hodváb, zlato a drahokamy. V roku 1722 ho zajalo britské kráľovské námorníctvo, zomrel v bitke a jeho muži mu splnili posledné želanie, ktoré často opakoval. Chcel byť pochovaný na mori so všetkými tými svojimi ozdobami, ktoré rád nosil. Jeho telo sa nikdy nenašlo, ale vraj jeho posádka toto prianie splnila a zabalili ho do lodnej plachty jeho vlastnej lode. V roku 1856 vyšla Parížska deklarácia o morskom práve, na ktorej sa dohodlo až 55 krajín. Bol to koniec pre námorné lúpeže. Zlatý vek pirátstva sa skončil a z notoricky známych pirátov sa stali iba obyčajní darebáci. V knihách ich autori však často romantizovali. Všeobecná história lúpeží a vražd je jedna z najznámejších kníh, ktorá pirátov vykresľuje ako fascinujúcich antihrdinov a v kultúrnom povedomí sa vďaka nej stali naozaj populárnymi. A prakticky až dodnes. Ich príbehy sa stali námetmi na hollywoodske filmy, pričom skutoční piráti z minulosti mali s takýmto obrazom, ktorý napríklad reprezentuje aj legendárny Jack Sparrow, iba málo spoločného. Rovnako ako aj dnešní piráti. Áno, stále existujú. A najnebezpečnejšími miestami, v ktorých táto zločinecká aktivita stále prekvitá, je Guinejský záliv a pobrežie Somálska. Moderní piráti cestujú v malých obratných motorových člnoch, sú vyzbrojení modernými zbraňami a ich korisťou je zvyčajne ropný náklad. Aj ich väčšinou poháňa núdza, nezamestnanosť, znechutenie z korupcie vlády a kvôli vlastnej chudobe sa utiekajú k zločinu. Väčšina súčasných pirátov pochádza z najchudobnejších krajín sveta. Pirátov dnes nájdeme tam, kde prevládajú krízy alebo vojny a kde ľudia jednoducho nemajú perspektívu. No a čo si myslíte o tejto téme vy? Sú podľa vás piráti glorifikovaní a s akým obrazom pirátstva ste sa doposiaľ stretli? Napíšte mi vaše názory do komentárov. No a na záver by som sa vám chcela poďakovať, že ste si dnes pozreli moje video. V súvislosti s vašimi ukrajinskými rovesníkmi by som vám ešte chcela povedať, že to, že nerozumejú po slovensky, neznamená, že sa s vami nechcú rozprávať. Nebojte sa ich osloviť, pokúste sa ich začleniť medzi vás, buďte voči ním empatickí a pomáhajte im. Rovnako ako sa o to snaží aj Telekom. Dobrovoľníckym organizáciám, ktoré sa venujú utečencom a migrácii, vytvorili aj špeciálnu platformu What We Value, na ktorej viete nájsť aj mnohé iné projekty, ktoré pomáhajú ľuďom v rôznych oblastiach a možno vás niečím aj inšpirujú. No a ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.